Užite si dávku vtipu a dvovtipu. Indiciu máme? Už aj sa pýtam medicínu. Dobre! Je to z kovu. Nie len kvôli dovolenke. Ste vy orgán? A pochopíte, čo je šťastie. Ja tak svetový mier by napríklad urobil šťastným. Alebo aspoň tanier mačanky. Napríklad. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.